Vítajte späť v našom kurze o podcastoch. Dnes sa ponoríme do jedného z najdôležitejších krokov na ceste k úspešnému podcastu – efektívneho plánovania. Plánovanie je základom, na ktorom stojí každý dobrý podcast. Pomáha vám vytvárať zaujímavý obsah, udržiavať konzistentnosť a, čo je najdôležitejšie, nájsť a osloviť vaše publikum. Začnime s tým najpodstatnejším – výberom témy. Tá by mala byť niečo, čo vás nadchýna, pretože váš entuziazmus bude počuť a prenesie sa aj na poslucháčov. Či už je to váš koníček, profesia alebo niečo, čo radi skúmate, je dôležité, aby ste o tejto téme vedeli hovoriť s radosťou a ísť do hĺbky. Pri výbere témy zvážte nasledujúce otázky. Jedinečnosť. Je na túto tému už veľa podcastov? Ak áno, v čom bude práve ten váš iný a jedinečný? Trvácnosť. Dokážete o tejto téme hovoriť aj dlhodobo, alebo je to len aktuálny trend, ktorý časom pominie? Potenciál na rast. Má táto téma potenciál prilákať stále viac poslucháčov? Ako sa bude rozvíjať a získavať na popularite? Odbornosť a vášeň, disponujete dostatočnými znalosťami alebo máte chuť sa v tejto oblasti neustále vzdelávať a rásť? Ďalším kľúčovým faktorom je cieľové publikum. Ak presne viete, komu chcete svoj podcast adresovať, môžete lepšie prispôsobiť obsah ich potrebám. Sú to študenti, rodičia, milovníci cestovania alebo niekto iný? Keď poznáte svoje publikum, môžete vytvárať obsah, ktorý s nimi skutočne rezonuje. Zamyslite sa nad týmito otázkami, aby ste lepšie definovali svoje publikum. Kto sú moji poslucháči? Aké sú ich záujmy a problémy, ktoré riešia? Kde sa nachádzajú a aký majú životný štýl? Čím lepšie poznáte svoje publikum, tým lepšie im budete vedieť slúžiť. Ďalším krokom je vytvorenie konceptu vašej show. Tu prichádza na rad kreativita. Koncept by mal byť jedinečný a zapamätateľný, aby váš podcast vynikal v mori ostatných. Môžete zvoliť formát rozhovorov, monológov, panelových diskusí alebo seriálov na pokračovanie. Pri tvorbe konceptu zvážte nasledujúce možnosti. Tematické epizódy. Každá epizóda môže byť zameraná na konkrétnu podtému v rámci hlavnej oblasti vášho podcastu. Tento formát umožňuje poslucháčom hĺbšie sa ponoriť do jednotlivých aspektov témy a poskytuje im možnosť vybrať si tie epizódy, ktoré ich najviac zaujímajú. Sériový formát. Sériový formát je založený na epizódach, ktoré na seba nadväzujú a spolu vytvárajú ucelený príbeh alebo tematický celok. Tento štýl je ideálny, ak chcete, aby poslucháči sledovali váš podcast postupne, epizódu za epizódou, pričom každá epizóda odhaľuje ďalší diel skladačky. Interaktivita. Zapojte svojich poslucháčov a vytvorte pre nich interaktívny priestor. Môžete im klásť otázky, zodpovedať ich priamo v epizódach, alebo dokonca organizovať živé vysielania, kde sa môžu priamo zapojiť. Interaktivita zvyšuje pocit blízkosti a buduje verné publikum. Vzdelávací formát. Poskytujte praktické tipy, návody a vzdelávacie rady. Tento formát je ideálny pre podcasty, ktoré majú byť zdrojom informácií alebo návodov. Poslucháči ocenia konkrétne rady, ktoré môžu aplikovať v praxi a vrátia sa po ďalšie užitočné informácie. Napokon prichádza na rad samotný formát vášho podcastu. Ako často budete epizódy vydávať? Akú dĺžku budú mať? Budete mať hostí, alebo budete hovoriť sami? Formát výrazne ovplyvňuje, ako bude váš podcast vnímaný. Pri rozhodovaní o formáte sa zamyslite nad týmito otázkami. Dĺžka epizód. Kratšie epizódy sú často prístupnejšie, zatiaľ čo dlhšie ponúkajú hĺbší obsah. Frekvencia vydávania. Týždenne, dvojtýždenne alebo mesačne. Štruktúra epizód. Budete mať pravidelné rubriky alebo bude každá epizóda originálna? Technika. Aké vybavenie budete potrebovať? Nahrávate na diaľku alebo v štúdiu? A na záver,
pár tipov na úspešné plánovanie. Urobte si prieskum konkurencie, zistite, čo už existuje a ako sa môžete odlíšiť. Vytvorte si plán obsahu. Naplánujte si témy na niekoľko epizód dopredu. Buďte konzistentní, stanovte si realistický harmonogram a dodržujte ho. Získajte spätnú väzbu. Pýtajte sa svojich poslucháčov, čo sa im páči a čo by zlepšili. Prispôsobujte sa. Buďte flexibilní a upravujte svoj plán podľa potreby. Začnite plánovať svoj podcast už dnes. Je to prvý krok k budovaniu verného publika a šíreniu vašich myšlienok do sveta. Pamätajte, že aj tie najlepšie podcasty začínali malými krokmi. Buďte odvážni a skúšajte nové veci, pretože cesta podcastera je vždy o hľadaní a učení sa. Podcast power in your hand. Broadcast dreams and take a stand. Turn up the volume across the land. Join the wave that's so grand.